pustite. Teraz. Prijave. Vyplo sa, Tony. Tak to ja neviem. Čo teraz mám urobiť? Skús ubrať a pridať. Nič. Tak daj teraz ľavú a musíš pristať. Motor nejde? Nie. Tak otočka a pristáte k nám. Pristáte k nám. Čo si? K nám. Nemám toľko oného. Máš. Takže po ňom, no. Tak uber plyn úplne. A veď mám, nemám žiaden plyn. Thank you.